Ahojte priatelia, určite veľa z vás rieši takú menšiu dilemu, keď chodíte na rôzne firemné akcie, na rôzne vzdelávacie kurzy, rôzne školenia, workshopy, kde jednoducho musíte celý deň byť a musíte samozrejme aj niečo jesť. Určite veľa z vás si kladie otázku, že čo jesť, kedy jesť, ako jesť a ako si vytvoriť ten zdravší variant, aby ste neboli odkazaní len na tie nejaké bagety, štrúdle a horálky niekde z nejakého bufetu. Moje meno je Michal Pataky, som zakladateľom ProTraining.sk, už viac ako 7 rokov pôsobím ako tréner a posledný víkend, respektíve predposledný oktobrový víkend som strávil na 3-dňovom seminári u Andyho Winsona a tak ma napadlo, že nahrávam video teda o tom, že čo jesť a ako byť schopný dlhodobo fungovať bez nejakého pociťovania únavy alebo nejakého mentálneho výpadku na takýchto seminároch alebo workshopoch. Takže poďme sa na to pozrieť. Mám trošku zachrypnutý hlas, dúfam, že mi to prepáčite, ale veľa som kričal. Takže poďme sa na to pozrieť, že čo som ja robil a ako som to ja spravil, tak aby som nebol odkazaný, ako som spomínal, na nejakú nekvalitnú a nezdravú stravu. Prvá vec, ktorú si musíte uvedomiť, je, že si to musíte viac menej celé naplánovať, alebo aspoň približne mať nejaký plán. Pokiaľ nemáš zabezpečený nejaký catering alebo niečo, kde vieš, že bude tam toto na jedenie, tak jednoducho si správ a priprav niečo vlastné. Myslím, že sa ti to viacej oplatí, ako kupovať niekde v reštaurácii rezne za 7 € s nejakými hranolkami alebo niečo podobné, alebo si dávať nejaké smažačiky v bufete. Takže prvá vec, ktorú si musíš uvedomiť, je plánovanie. Naplánuj si, priprav si. Ja som napríklad vo štvrtok nabehol do potravín a normálne som si nakúpil na v podstate skoro celé 3 dní nejaké jedlo. Ďalšia vec, keď ste celý deň na takomto seminári alebo na nejakej akcii alebo na nejakom školení, tak vy sa potrebujete vedieť sústrediť. To znamená, potrebujete byť stále 100% fokusovaní na to, čo sa tam hovorí a na to, čo sa tam robí. Preto nie je dobré, keď máš veľké výkyvy glukózy a keď ti brutálne škrká v bruchu. Ako som to volil ja? Volil som hlavne stravu, ktorá je viacej zložená z tukov, to znamená, preferoval som tukové a bielkovinové potraviny. Sacharidy som sa snažil takmer úplne vylúčiť počas dňa, práve kvôli tomu, že sacharidy spôsobujú kolísanie inzulínu v krvi. A keď si dáš veľa sacharidov a tvoje telo ich musí tráviť, tak to spôsobuje to, že ti krvný cukor padá až veľmi nízko. A spôsobuje to také stavy, takej únavy a nejakej, nazvime to, hmly. Že ty sa naješ a tvoje telo začne spracovať veľké množstvo stravy, začneš tráviť, stúpa ti glukóza a potom ti začne stúpať inzulín a teba to tam doslova vypne. Takže prvá vec je, preferujte viacej tukové potraviny a menej sacharidové potraviny. Ja som na tieto semináre volil, alebo na tieto 3 dní, hlavne napríklad oriešky, vysokopercentnú čokoládu, šunku kvalitnú a takisto napríklad maslo. Deň som v podstate začínal na veľmi vysokej dávke tukov. Prečo? Preto, aby som hneď ráno nerozkolísal hladinu svojej glukózy. To znamená, ja som si ráno, v piatok som si dal kávu s vysokopercentnou smotanou, so sladkou smotanou, trošku som dal k tomu kaká, trošku škorice,
a trochu masla. Z toho som si spravil taký shake, ktorý mi dodal pomerne veľkú dávku energie, ale nespôsobil mi výkyv glukózy a výkyv inzulínu. Ja sa snažím trošku aj tak metabolicky trénovať, to znamená, snažím sa učiť moje telo, aby vedelo využívať tuky, ktoré mám k dispozícii a tie, ktoré mám na tele. Čiže že snažím sa trošku trénovať telo aj na to, aby bolo schopné fungovať, keď má menší príjem alebo veľmi nízky príjem sacharidov, ale aj nižší príjem potravy. Čiže ráno som volil teda viac menej čisto tukovú stravu. Následne celé do obede som sa snažil nejesť vôbec nič. To znamená, necpal som sa tam nejakými tyčinkami, ako niektorí vedľa, necpal som sa tam žiadnymi cukríkmi, žiadnymi horálkami alebo niečím podobným, koláčikmi, ale snažil som sa jednoducho vydržať celé do obedie bez jedla. Keďže to trénujem už dlhšiu dobu, tak bol som toho schopný. Čiže bez problémov hlad som nepociťoval do nejakej jednej, pol druhej som bol absolútne v pohode. Ráno som jedol, alebo dal som si teda ten svoj shake okolo, keď som odchádzal možno okolo 7, pol 8 ráno a v podstate ďalších 5-6 hodín som viac menej vôbec nepociťoval nejaký hlad. Dal som si k tomu ešte tak tabličku čokolády, ale iba jeden ten štvorček, čiže nejakých 20 gramov, ale vysokopercentnej čokolády. To znamená žiadna nízkopercentná, žiadna milka, ale kvalitná čokoláda, ktorá má minimálne 74%. Následne nasledoval potom obed, to znamená, išli sme normálne niekde sa nájsť do reštiky. V piatok som volil zase jedlo, ktoré neobsahuje veľa sacharidov. Dal som si iba kurací šalát s nejakým takým dressingom smotanovým alebo niečo také. Jednoducho opäť som volil hlavne bielkovinovú, tukovú a dostatok zeleniny, aby som mal aj nejaké tie minerály a vitamíny. Potom následne, ja tu mám pripravený, som si to rozpísal, následne na večeru, potom keď som sa vrátil okolo 10:30, tieto semináre sú veľmi dlhé, keď poznáte Andyho Winsona, je to coach, tak robí veľmi dlhé semináre a dal som si potom už syr, dal som si asi 125 alebo 130 gramov syru, takého typu hermelín, čiže takého syru s bielou plesňou a následne k tomu som si dal už aj nejaké sacharidy, dal som tam trošku nejaké ovocia, myslím, že prvý deň to bol banán alebo nejaká mandarínka, potom posledný deň, v nedeľu som si tam dal nejaké jablčko a jednoducho tie sacharidy som si nechal až na večer. Na večer, keď už mi je v podstate jedno, či mi tá glukóza stúpa a či mi to tam hapruje s tým inzulínom, tak práve vtedy som volil sacharidy. Počas ešte dňa medzi týmito jednotlivými tromi hlavnými jedlami som si dával som si oriešky, napríklad kešu oriešky, ktoré sú vynikajúcim zdrojom tiež tukov, ale aj bielkovín, vlákniny a dlho sa trávia. To znamená, prvé 2 dní som tam zjedol asi 100-120 gramov orieškov plus doplnené teda o tú čokoládu. Čo je dôležité? Dôležité je, že musíte piť dostatok vody. Ja som tam mal určite 2,5 až 3 litre vody denne a toto som sa snažil dodržiavať jednoducho ten pitný režim, aby bol, dajme tomu, že 100%, hej? Lebo tiež dehydratácia nie je príliš dobrá v týchto prípadoch. Takže toto som si naplánoval na druhý deň, v sobotu som si k raňajkám, zase som si dal tú kávu so smotanou a so škoricou a s kakaom, potom som si k tomu ešte prihodil, keďže tá večera bola, som si myslel, že je trošku slabšia, prihodil som si k tomu ešte vajíčka, čiže ráno som si spravil normálne vajíčka s maslom a s cibulkou, na obed som potom išiel zase niekde sa najesť, aby bolo predsa len niečo teplé a dal som si kapustnicu, lebo nič iné nám nestihli spraviť, ale celkovo je tá kapustnica, no
dajme tomu, že relatívne má vysoké tuky, obsahuje veľa tukov a to mäso a tá klobása tam obsahuje veľa bielkovín, čiže nebudeme sa baviť teraz o kvalite tej klobásy a jedno s druhým, ale jednoducho zase som sa snažil voliť jedlo, ktoré je skôr tukové a ktoré má nízke sacharidy, čiže nevolil som tam nejakú pizzu alebo niečo podobné, ale skôr takéto niečo. K tomu som si potom ešte dal neskôr tuniaka s maslom, hodne veľa masla, zase aby som mal dostatok energie a aby som jednoducho dokázal dlhodobo z tej energie ťažiť. Čiže maslo, to tvorí veľkú časť môjho jedálnička. No a večer, potom som tam mal zase nejakú večeru, to bola tá istá v podstate, čo deň predtým, čiže syr so zeleninou a trochu ovocia. A následne v nedeľu potom som išiel zase skoro viac menej nálačno, celé do obede, čiže išiel som iba na tej káve so smotanou. Na obed bol zase taký šalát s kuracím mäsom, so švarcvaldskou šunkou, trošku tam bolo nejakého olejového, z olivového alebo z akého oleja, to bol taký dressing, to bolo zase tiež kúpené, lebo pripraviť sa som všetko nestíhal. A takisto ešte deň predtým, jeden dobrý tip, som si dal a spravil som na celerové hranolky, to znamená celer spravený na masle s trošku kokosového oleja, tiež celkom dobré jedlo, že máš to aj nejakú takú prílohu, máš tam trošku sacharidov, je to na tukoch celé spravené, takže tiež celkom dobrý tip, môžeš si spraviť, trvá to asi 15 minút urobiť, to som ráno stihol. No a vráťme sa teda k tomu poslednému dňu, zase tam bol nejaký ten šalát s nejakým mäsom, potom tam boli opäť oriešky, tá vysokopercentná čokoláda a na týchto veciach som v podstate postavil celú tú výživu a celý ten trojdňový seminár. Čo som si také všimol, automat na kávu, ten tam bol jednoducho, tento robil jak na bežiacom páse, tam boli proste rady ľudí po obede, normálne ľudia o 4. 5. proste sa museli dopovať kávou. Ja som si tú kávu dal povedzme iba ráno, dal som si kvalitnejšiu kávu, žiadnu instantnú s cukrom. A prečo? Podľa mňa je to preto, lebo oni jednoducho zvolili iné jedlo, zvolili horšie jedlo, zvolili príliš veľa sacharidov, boli tam bufety, kde som videl, jak ľudia tlačia horálky, keksiky, ja neviem, nejaké štrudle, makovníky a takéto veci, zapíjali to, povedzme ešte aj sladkou vodou a toto je úplne zlé, to ťa doslova to zabije tvoj fokus a stále ti bude tá glukóza, ten inzulín celý deň takto hore-dole skákať a ty sa nebudeš vedieť sústrediť. Ja som skoro celé 3 dni ani nepocitoval nejaký hlad, že som nejak hladný. Hej, takže jednak hovorím, je to tým tréningom, ale je to aj tým vložením tej stravy. A tu mám taký papierik, kde som si to celé rozpočítal, že ako vyzeral môj priemerný deň, takže priemerne som za deň zjedol 95 gramov bielkovín. A k tomu som zjedol priemerne 153 gramov tukov, takže pomerne vysoko na tukoch som to postavil a polovicu z toho tvorili potom sacharidy, čiže 75 gramov bolo iba sacharidov. Myslím si, že keď udržíš sacharidy pod 100 gramov alebo okolo 100 gramov na deň, tak je to úplný dostatok, ale musíš to doplňať adekvátne tými zdravými tukmi. Takže toľko odo mňa, pár tipov na to, ako zvládnuť celodenné semináre, čiže plánujte, voľte viacej takú kalorickú stravu na tukoch postavenú a na bielkovinách. Vynechajte sacharidy a cukrové veci a trénujte sa metabolicky, aby ste boli schopní zvládať bez výkyvov glukózy aj dlhšie obdobie bez nejakého jedla. Určite vám to pomôže. Dobre priatelia, to je všetko odo mňa, takže majte sa krásne, vidíme sa pri niektorom z ďalších videí o tréningu, o výžive. Sleduj nás, ak ti toto video pomohlo, napíš mi dole komentár, alebo ešte lepšie, keď klikneš na tlačítko subscribe, alebo prihlásiť sa na odber noviniek a budeš dostať pravidelne od nás takéto zaujímavé videá a zaujímavé tipy do tréningu a zdravého životného štýlu. Takže
Ďakujem ešte raz, majte sa pekne, ahojte.